V bratislavskom krematóriu fungujú kremačné pece v týchto dňoch nepretržite. Aby vypomohli spaľovať zosnulých v krematóriu Nitry, nariadený je 24-hodinový cyklus. V Bratislave zaviedla 24-hodinový kremačný cyklus z toho dôvodu, že krematórium v Nitre nás požiadalo v období okolo Vianoc o pomoc pri kremácii zosnulých. No a samozrejme, snažili sme sa v maximálnej miere im vyjsť v ústretí, takže sme požiadali svojich zamestnancov o to, že sme prešli z dvojsmennej prevádzky na trojsmennú prevádzku. Zamestnanci samozrejme sa k tomuto musia vyjadriť. Bez problémov to bolo zrealizované a po 24 hodinách od požiadavky už prvé tela zosnulých z Nitry boli v bratislavskom krematóriu. A čo je dôvodom, že nestihajú v Nitre páliť tela? Je to všeobecne známa situácia so zosnulými zomierajúcimi na ochranie COVID a vzhľadom k tomu, že tá situácia už bola natoľko vážna, že ani chladiarenské zariadenia nestíhali kapacitne, tak sme im naozaj podali ruku z toho dôvodu, že tá situácia sa kedykoľvek môže zvrtnúť presne opačným smerom. To znamená, že bude Bratislava potrebovať pomoc a si myslím, že v tomto smere treba urobiť maximum preto, aby sme týmto krematóriám vyšli v ústretí, ak sa to dá. Aká je momentálna situácia v našom bratislavskom krematóriu? Momentálne tá situácia bola naozaj od tých Vianoc až, dá sa povedať, do Troch kráľov veľmi vážna. To znamená, bežali sme úplne na plné obrátky. Samozrejme s ohľadom na technológiu kremačných pecí, ktoré si musia v priebehu tých 24 hodín trošku tak odfúknúť na menší výkon, presne v súlade s predpismi a odporúčaniami výrobcu. Dodržiavame tento cyklus, ale napriek tomu teda išli sme v 24-hodinovom neustálom cykle, ktorý sa skončil výpomocou nitrianskému krematóriu práve na Troch kráľov a odteraz už bežíme ešte stále v 24-hodinovom cykle, ale už naozaj len pre tela zosnulých, ktoré sú v Bratislave. Aká je situácia momentálna oproti možno minulému roku po vianočnom období, čo sa pohrebov týka? Čo sa týka pohrebov aj kremácií, tak je situácia mierne v Bratislave zvýšená. My predpokladáme, že keď nenastane zase nejaký nepredvídaný obrat, tak by sme sa mohli k dvojsmennej prevádzke vrátiť, odhadujeme, v priebehu najbližších asi 5-6 dní. A ako vyzerajú pohreby, koľko je povolených osôb? Je úplne jedno, či pohreb sa koná v bratislavskom krematóriu alebo v niektorom z domov smútku alebo dokonca v exteriéri. Maximálny počet osôb, ktoré sa môžu zúčastniť pohrebného obradu, je 6. Rovnako to bolo aj na pohrebnom obrade dnes pochovávanej bývalej prvej dámy pani Emilie Kovačovej. Aká je čakacia doba na pochovanie toho mŕtvého? Čakacia doba je veľmi individuálna. Vzhľadom k tomu, že v súčasnej dobe je aj s cestovaním trošku problém, pretože ľudia, dajme tomu, keď cestujú zo zahraničia letecky, musia si dať urobiť testy, aby mohli nastúpiť do lietadla a podobne. Takže veľakrát sa čakacia doba môže predlžiť aj na 10 dní, dokonca aj na 14 dní. Je to práve z toho dôvodu, že o to požiadajú pozostali. Ale tá štandardná čakacia doba, ktorá sa pohybuje od tých 5 do 7 dní, je teraz veľmi mierne predĺžená, niekde možno na 10 dní. Priniesli sme vám informácie o tom, ako to momentálne vyzerá v bratislavskom krematóriu. O situácii vás budeme aj naďalej informovať. Pre Televízu Bratislava, Simona Halamíčková.